Začiatok zápasu sme zvládli veľmi dobre, zaskočili sme Švédky modifikovanou zónovou obranou 1-3-1, kde sme jednoznačne si dali za cieľ udržať najvyššiu hráčku čo najďalej od koša. To sa nám podarilo, Švédky sa nevedeli dlho presadiť. Nakoniec z toho bola dráma, aj keď sme vyhrávali o nejakých 15 bodov. To nám však nevadí. Dvakrát sme porazili Švédky, raz sme s nimi prehrali, veľmi dobrá úroveň, jednak zápasu, jednak celého turnaja. Mel, čím samozrejme ďakujem organizátorom z Ostravy, ale aj pán Jendrikovský z Košic. Ďakujeme. Takže podľa mňa sme si z toho zápasu veľmi veľa zobrali. Samozrejme super bol veľmi dobrý, avšak my sme to vedeli dotiahnuť až do konca. Na začiatku sme teda dobre začali a vlastne mali sme teda tých pár bodov náskok, čo vlastne bola naša výhoda, aj keď náš potom super dosť dobiehal. Ale robili sme aj my chybičky, aj oni veľa chybičiek, ale proste stále sme podali ten dobrý výkon. Stále sme si povedali, že do toho dáme všetko. Vlastne išlo nám veľmi o tento zápas, proste išlo o všetko a chceli sme to proste vyhrať. It was obviously a tough game. We had big problems with our zone defense. We have worked a little bit on that, but not that much, so that was a big problem for us. But they played really well. We fought back in the end and we were close to winning it, and now we'll see what happens in the next game if we win or if we lose, because they have one loss, we have one loss, and the DVTK team has one loss, so we'll see who will be the winner, but hopefully it's us. I think in the beginning we let them take their place, so we let them be the bigger team and we let them play harder. But in the end we fought back, and as you can see on the score, we fought but we didn't succeed to the end. But yeah, I think we could have put the ball in the baskets. It was a good game.